Tak bol to veľmi kvalitný zápas. Obidve mužstvá si dali záležiť na obrane. My sme tiež celkom dobre bránili až na nejaké góly a podľa mňa rozhodlo to, že ich brankár mal viac úspešných zákrokov ako náš a možno to rozhodlo v zápase. Veľmi ťažko sme sa presadzovali na postavenú obranu a prechod do protiútoku ešte stále nie je taký, aký si ja predstavujem. Táta Baňa je pre nás veľmi dobrý super na prípravu, lebo sú fyzicky veľkí, tú 06 majú prepracovanú a majú vynikujúcu spoluprácu s pivotom, každá jedna spojka. Dneska sa veľmi darilo tomu strelcovi. Bohužiaľ, ja som okrem Sadového na ľavej spojke nenašiel môjho strelca, lebo proste nedarilo sa nikomu tak, takže hovorím, brankársky výkon a to, že na ľavej spojke, alebo ten Badov, ten tam rozhodol, že zvonku im padli góly. Keď nevedeli čo, tak to pustili zvonku a bol gól.